Takže vás pozdravujem na konci 44. dňa. Najväčšou udalosťou dnešného dňa bolo, že Grahak ako prvý dobehol tohto ročný 3100 milový beh. Zabehol v osobnom rekorde, zlepšil sa skoro o 24 hodín, o jeden deň. Takže vlastne mal za 43 dní a nejakých 10 hodín alebo tak nejako, neviem presne. Zatiaľ budeme vedieť presný čas, presné výsledky. Bol to zatiaľ jeho najlepší závod a myslím si, že sa aj celkom vytrápil akože fyzicky a tak, ale bol celkom dobre pripravený, takže myslím si, že môže byť spokojný s tým, ako dopadol. Zaradil sa tesne za Špihanala, on vlastne bol doteraz na 3. mieste, ale priblížil sa k jeho osobnému rekordu a Špihanala tam má nejako 43 dní a 4 hodiny a on mal teda nejakých 5-6 hodín pomalší čas. Takže keby trošku mu tie posledné dni vyšli ešte, že by to robil nad 70 minút, tak myslím si, že by ho dokázal predbehnúť, ale už to nevydalo. Sabagata, alebo veľa z nás ostatných, mali sme celkom ťažký deň, by som povedal. Čo sa týka počasia, tak bolo vlhko. Ráno nebolo teplo, počas dňa bolo tak 27 stupňov. A z nejakého dôvodu viacerí proste sme sa celkom vytrápili. Vrátane mňa, ale vytrápil som sa celkom poriadne. Aj Sabagata ma zastavil po obede, odešli ešte do obeda a pýtal sa ma, že či mám tiež taký deň ako on. Pretože tiež sa tam trápil strašne, ako mu to nešlo. Proste nejaké dôvody dneska, aj keď bolo to počasie, aké bolo, nebolo zlé. Mali sme už horšie počasie a bežalo sa lepšie, ale dneska proste to nejaké dôvody to nešlo. Možno, že to bolo tým, že už tá únava je väčšia, alebo neviem čo, možno tým, že je spln, alebo neviem čím, ale jednoducho veľmi sme sa trápili. Sabagata sa tiež celkom trápil, hlavne do obeda. Večer, keď zapal slnko, už to bolo lepšie, začal celkom rýchlejšie behať. Ja to keď ako som vravol, do obeda to bolo, som mal ťažké, proste nečo mi to, proste 12, neviem čo sa vidím, ale proste 12 to bolo asi najlepšie. Potom, no ako samozrejme som ešte stratil, aj keď bola tá ceremónia, keď dobehol Grahak, takže tam sme sa trošku zdržali, možno 1,5 kolo a tak. Večer už keď zapalo slnko, už to bolo lepšie sa mi behalo. Nakoniec som spravil 112 kôl. Nemôžem povedať, že to je veľa, ale na to, ako som sa cítil, to je celkom dobre. Cítil som sa na to, že to nebude ani stovka pomaly, ale nakoniec to takto vydalo a som spokojný. Dal som do toho všetko. Dneska proste išlo to, ako to išlo. Puškár. Do obeda išlo veľmi rýchlo, veľmi často predbiehal ma. Ale potom po obede tiež spomalil, neviem koľko mal, ale myslím si, že bude mať určite viacej ako ja, viacerí asi ostatní. Atmavir ten tiež od rána sa vytrápil, ten veľká vlhkosť, veľké teplo. A nešlo mu to až večer, keď zapadlo slnko, začalo teda behať oveľa rýchlejšie, aby ti dalo trošku tú stratu, ktorú mal a nakoniec aj tak spravil 111 kôl, ale myslím si, že môže byť spokojný na to, ako sa cítil. Vasu ráno ma zastavil, zase sa pýtal, že nejaký nový otlak ma začína, že čo s tým má robiť. Proste má smolu, ale nakoniec potom behal celkom dobre. Good night, good night. Tak tu ste videli holý pupok Ašprihana, teda Atmavira. Vy ste ho poznali teda, že niekde stretiete na ulici. Skončil som pri Vasu, takže Brano sa ma pýtal teda na to, čo ma robiť s otlakom a tak. Potom, keď ho nejako rozbehal, tak už išiel potom veľmi rýchlo a zase išiel tým svojím klasickým štýlom, že buď nešiel vôbec, alebo išiel veľmi rýchlo. Toto proste stredá on stále, takže ale išiel celkom dobre. Stúd išiel. Snažil sa proste, aby sa dostal teda do limitu, aby mohol skončiť teda v limite tých 52 dní.
Pravdepodobne mu to nevíde, pretože dneska mal veľmi slabý deň, veľmi ťažký deň, proste tiež sa celý deň trápil, nemal vôbec energiu a v podstate kráčal celý deň a určite nespravil toľko, koľko by potreboval. Potreboval by robiť pomaly k 70 milám, ale dneska možno spravil 50, 55 maximálne, neviem koľko, ale tak veľmi málo, lebo v podstate sa celý deň iba kráčal. A Pradip išiel veľmi dobre, on ide svojou rýchlosťou proste, tiež niekedy sa viacej zastavuje, ale dokáže ísť, dokáže urobiť veľa kôl a aj dneska myslím si, že spravil celkom dosť tých kôl. Arpan snaží sa to trošku už pobehávať, nie je to proste ten klasický beh, ktorý robíva, alebo proste taký rýchly, ale je to taká rýchlejšia chôdza alebo čo, tak aspoň s tým môže byť spokojný, že aspoň tomu teraz funguje. Toho trošku ženie dopredu a už nie je to také proste, že sa celý deň iba vlečie z nohy na nohu a všetko ide pomalinky, ale konečne aspoň trošku mu ten deň na tie mydle ubiehajú. Mladému dneska mal tiež taký trochu rýchlejší deň ako mal včera, myslím, že spravil 85 alebo tak nejako mi vravol. S čím si samozrejme to je na tom, aby mali tu no, Baladeo proste išiel celkom dobre na to, ako kráčal celý deň, ale trošku pobehával a snažil sa urobiť nejaký milán. Nakoniec 85 myslím, že spravil tak nejako podobne. Anand Lahari po tom včerajšom fantastickom dobedi a tesne po obede, keď do tretie spravil, neviem, či si spravil 72 kôl, čo niekedy spravil za celý deň, nakoniec spravil iba 100 kôl, proste už potom mu došla energia. Takisto aj dneska, v podstate už nemal síly a celý deň na seba kráčal. Spravil myslím, že 77 kôl. Takže takto vyzeralo dneska tu na trati, zajtra nás čaká taký tiež polojasný deň, väčšinou to bude asi o blížime sa pomaly k tomu, že bude dobiehať Sarvagata, myslím, že bude dobiehať vo štvrtok, neviem, som si na 100% istý, vo štvrtok ráno alebo v stredu neskoro večer, takže uvidíme. Počasie zajtra bude, myslím, že celkom priateľné, bude síce chladnejšie ráno, ale dá sa to proste určite vydržať, bude, aj tak bude teplo, nejaký 26-27 stupňov, s tým, že 20 stupňov má byť na večer, alebo tak, takže to bude trošku chladné, ale iné sa bude nevydržať. Dobre, modlitba na dneska je z 30. júla 2007. The happiness of the heart expedites the speed of the body. Radosť srdca zvyšuje rýchlosť tela. Dobre, takže to je na ne všetko. Držte palce a uvidíme sa opäť zajtra.